U obgruntovanju navedeno je, že 3. apríla na sajtu Ministerstva poljoprivredy objavena informacija, že za kupovanje regresovaného goriva za poljoprivredu nie administratívne ograničenja, odnosno, že parasti môžu kupovať eurodizel i gazový olej 0,1 na hoď 4 pumpy. Međutim, na nisovih pumpoch gazového oleju uopšte niet, a toti pumpy zaberajú najväčšiu časť trgovišća. Preto asocijacija poljoprivrednikov od Kirila Kravčenka, generálneho direktora NIS-u, vymáha, že by še to derivat u co kraćim čaše našao na nisovih pumpoch. Poriadni kupci zostanu ščerbeni, a znaše, že najväčšia časť traktorov u našim agraru troši práve to derivat, poneže sú starší od 2 decenijoh, a na poljoch často môžu stretnúť traktori, ktorí majú vecej jak 40 roky, a ešte vše oru, šeju i robia všetky druhy vážne roboty, bo ich vlastníky jednostavno nemajú možlivosti zameniť ich so novým.